V predchádzajúcom videu sme si povedali, čo je to výkon, v akých jednotkách, čo je to práca a možno v akých jednotkách. A teraz si teda povieme, že ako súvisí výkon, ktorý dodáva zdroj s tým výkonom, ktorý spotrebúva odpor, a ako v skutočnosti spočítame v elektrotechnike. Výkon v elektrotechnike je úplne všeobecne, kompletne všeobecne daný ako súčinné napätie a prúdu. Nie je to nič viac, nič menej ako napätie krát prúd. No ale to si vieme rozdeliť trošku na drobné, pretože pri zdroji je výkon dodávaný a pri odpore je výkon spotrebúvaný. Hej. Zdroj je to, čo nám dodáva tie náboje na to, aby ten odpor mohol spotrebúvať. Hej. Rovnako ako žiarovka spotrebúva ten odpor. Hej? Ale niečo mi ten výkon musí dodávať, takže ak by som sa pozrel na ten výkon pri tom zdroji, dám mu index ako Z, ako zdroj, alebo ak by som chcel, mohol by som mu dať index ako D, ako dodávaný, tak opäť je to U krát I. Hej? Znova to musí byť len U krát I. Len teraz, aké U a aké I? No tak je to napätie zdroja, ktoré je tu, tak to je to U. Hej? A ten prúd, ktorý mi ten samotný zdroj dodáva, tak to je ten I. Podobne aj tu pri tom odpore. Aký je výkon na tom odpore spotrebúvaný? Hej? Tak opäť je to U krát I. Len teraz znova, aké U a aké I? Pri tom odpore je to napätie, ktoré je na tom odpore samotno dané. Hej? Napätie na odpore krát prúd. Hej? No ale keďže sme pri odpore, tak sa s týmto tu vzorčekom môžeme trošku pohrať, pretože to, čo môžeme spraviť, je, že poznáme Ohmov zákon a poznáme tento odpor, tak vieme sa s tým vzorčekom pohrať napríklad takým spôsobom, že namiesto napätia môžeme písať, že hej, napätie cez Ohmov zákon je R krát I. Napätie na odpore je R krát I, takže namiesto UR ja môžem napísať, že to je R krát I, hej? To je namiesto UR a ešte je tam krát jedno to I, to pôvodné, toto tu. Teda v tom prípade dostaneme, že to je R krát I na druhu. Hej? A to, čo ešte môžem znova spraviť, je, že ešte sa s tým znova môžem pohrať, pretože opäť teraz tento raz môžem vyriadiť cez Ohmov zákon tento tu prúd. A prúd cez Ohmov zákon vyjadrím ako napätie na odpore deleno ten samotný odpor, že? To je stále Ohmov zákon, len do kolečka ho točíme. Takže toto tu UR mi zostane a namiesto tohoto prúdu ja napíšem ten Ohmov zákon, takže tam budem mať UR deleno R. A keď to dám ešte na jeden zlomok, tak v skutočnosti tam dostanem napätie na tom odpore na druhu deleno ten samotný odpor. Že tento raz sme teda dostali vlastne až 3 vzorčeky pre výpočet výkonu v závislosti od toho, čo poznáme. Keď poznáme prúd, tak počítame R krát I na druhú. Keď počítame napätie, tak počítame UR na druhú deleno R. Ale vždy to môžeme dosádzať len do tohto pôvodného vzorčeka, pokiaľ si to viem vyjadriť predtým. Hej? Ale aj takéto skratky akýmsi spôsobom existujú. Čiže všeobecne teda je to U krát I a výkon je dodávaný týmto tu zdrojom a spotrebovaný týmto tu odporom. Poďme sa teraz pozrieť, že ako teda súvisí ešte výkon, keď je U krát I s prácou. Skúsme si tu spraviť miesto niekde tuto nižšie. Rád by som si to posunul takto nižšie. A vrátim sa k tomu, že vieme, že výkon je práca za čas. Hej? Výkon P je práca, ktorú spravím za nejaký čas. Hej? A z tohoto vieme teraz, že práca je výkon krát čas. Hej? No a keď vieme, že práca je výkon krát čas, tak vieme pre tú prácu povedať, že to je napätie krát prúd krát čas.
Dáva zmysel, pretože čím dlhšie ja pracujem, tým viacej práce spravím. Že? Čím dlhšie pracujem, tým viacej práce vykonám. Teraz, keď sa pozriem ale na ten výkon, ktorý je spotrebovaný na tom samotnom odpore, tak on je spotrebovaný na nejaké to teplo. Hej? Na nejaké to teplo. Tak tuto sa ten odpor bude zohrievať. Že? Možno preto niekde v Amerike majú značku pre odpor nasledovnú, ktorý možno viacej pripomína nejaké také výhrevné teliesko, a že to viacej vyzerá ako odpor možno. Ale u nás sa uzakonila, alebo u nás je normovaná značka nasledovná. Hej? No a tým pádom ja viem spočítať to teplo, ktoré mi ten odpor uvoľní. Ja viem spočítať teplo, pretože ten výkon, tá práca je v skutočnosti to teplo. To teplo sme označovali typicky na fyzike, asi označovali to teplo Q, hej. To je to teplo, ktoré mi ten odpor uvoľní a ja ho dokážem tiež spočítať ako napätie na odpore krát prúd, krát ten čas. Že? Typicky sa to ale nepíše takýmto spôsobom, typicky to vyjadrujú tak, že toto tu napätie vyjadria ako I krát R. Že? Takže typicky to potom máme, že to je I na druhú krát R krát T. Hej? A to je toto teplo, ktoré je na tom odpore a to je tá práca. Hej? Teplo je v džavloch, hej? Aj práca je vo fyzike v džavloch. Hej? Čiže teplo a práca majú rovnaké jednotky. To znamená, že ak spočítam prácu, ktorú ten odpor vykonal, tak som spočítal vlastne teplo, ktoré sa z toho odporu ktoré som z toho odporu vlastne dostal. A vidíme, že závisí od štvorca prúdu. Hej, prečo mám na mysli, prečo hovoríme, že štvorec prúdu. Hej. Štvorec prúdu. Prečo hovoríme štvorec? Pretože je to I na druhu. Hej. I na druhu, respektíve keď mám niekde štvorec a počítam jeho obsah, hej, počítam jeho obsah a je to štvorec, ktorý má stranu A krát A, tak obsah spočítame ako A na druhu. Hej. A to je obsah štvorca. Preto sa to tak nejak uzákonilo, alebo takéto hovorovo to hovoríme, keď je niečo na druhu, že je to štvorec z toho niečoho. Že toto je štvorec prúdu. Hej. Od toho štvorca prúdu, od toho odporu a od času. Hej. A dáme jasné, že prečo to závisí od času, keď dlhšie a dlhšie a dlhšie pôsobí ten prúd na ten odpor, tak viac a viac tepla sa uvoľní. Keď je väčší odpor, tak viac tepla sa uvoľní. Teraz je tam ešte ale ten prúd, že? Čo to pre mňa znamená, že keď je tam prúd? To teplo nejakým spôsobom je úmerné, takýmto znakom značíme úmerné, úmerné štvorcu prúdu. Hej. A čo to pre mňa znamená? Predstavme si, že mi stupne povedzme ten prúd dvojnásobne. Hej, stupne prúd dvojnásobne. Hej. Okoľko stupne teraz to teplo, ktoré je dodávané? Hej, a prúd stupne dvojnásobne, že? Predtým bol prúd I, že? A teraz sa ten prúd zmení na 2I. Že? Tak ako sa zmení to teplo? Predtým bolo teplo, hej? Predtým bolo teplo dané Q a to sa rovnalo I na druhu. Že? A teraz bude nové teplo, hej? Bude nové teplo Q povedzme 2. A to bude daný čím? No tiež to musí byť niečo, čo je na druhu, hej? Niečo, čo je v zátvorke na druhu, ale tento raz to bude to 2i na druhu. Hej? Takže všimnime si, keď dám 2i na druhu, tak dostanem 4i na druhu. Hej? Toto pre mňa znamená, keď prúd teda stúpne dvojnásobne, že? Tak to teplo stúpne štvornásobne. Hej? Teplo stúpne štvornásobne. Hej.
To je to, či už nepríjemné, alebo to je tá práca, ktorá stúpne dvojnásobne. To je to, že koľko platím ja za to, tak to stúpne tiež štvornásobne. Hej. Takže ak si to máme zopakovať, vyskúšam si to posunúť ešte nižšie, tak sme si predstavili zo pár nových veličín a síce sme si predstavili veličiny ako výkon. Hej. Výkon označujeme P. Hej, z angličtiny je to P a je merané vo vatoch. Hej. Čiže je to P, power. Hej. A merané je vo vatoch. Na počas pána vata. Hej. No a výkon nie je nič iné ako práca za čas. Hej. Práca za čas. No a spočítame ten výkon P ako U krát I. A potom sme si ešte predstavili prácu. Hej. Práca je ale označovaná tiež dvojitým V a typicky je v džauloch. Hej. Typicky je v džauloch, ale to dvojité V je tentoraz work ako práca. Hej. A tá jednotka, tak to sú tie džaule. Hej. No a tá práca je niečo ako teplo, ktoré mi spotrebuje ten odpor. Je to niečo ako spotreba elektrickej energie, hej, to je tá spotreba, za ktorú ja platím. Hej, pokiaľ je to ale spotreba, tak potom to nie je v džauloch, hej, potom je to v kilowatt hodinách. No a pokiaľ je toto teplo, tak tú prácu, okrem toho, že ju spočítam ako U krát I krát T, tak ju viem spočítať ako I na druhú krát R krát T. To je výkon, to je práca.